Ako docieliť, aby sa vaše deti menej hádali a dokázali si svoje spory efektívne vyriešiť sami? Sledujete druhú lekciu minikurzu Ako na súrodenecké spory v rešpektujúcej výchove a ja vám v nej prezradím svojich 5 kľúčov, ktoré potrebujete k úspešnému nastoleniu domáceho mieru. Tak poďme na to. Začneme tým, že zmeníme optiku. Začneme sa na súrodenecký spor dívať novou optikou a prenastavíme v sebe to vnímanie konfliktu. Konflikt medzi deťmi vôbec nie je negatívny a už vôbec nevypovedá nič o nás ako o rodičoch. Ak sa vaše deti bijú alebo hádajú, neznamená to, že ste zlý rodič. Konflikt medzi deťmi je prirodzená vec a vyplýva z biologického nastavenia, ktoré každému jedincovi velí zápasiť o zdroje k prežitiu. Evolučne sme vybavení k tomu, aby sme bojovali o pozornosť a lásku rodičov, pretože viac pozornosti a lásky v minulosti znamenalo vyšší prísun zdrojov a teda väčšiu šancu na prežitie. Druhý dôvod, prečo sú konflikty nevyhnutné, spočíva v jedinečnosti každej ľudskej bytosti. Každý sme iný typ osobnosti. Jeden súrodenec môže byť energický, impulzívny, jeho tak povediac všade veľa. Druhý môže byť trebárs hlbavý introvert, ktorý má rád pravidlá, rutinu a poriadok. Samozrejme, že ich potreby budú v priestore jednej domácnosti na seba narážať a vznikať tak spory. Druhý kľúč, a to je asi tá najťažšia vec, ktorú musíme zvládnuť, je zostať v konflikte detí vždycky neutrálny. Väčšina rodičov totiž pristupuje ku konfliktu detí tak, že ho musí vyšetriť a rozsúdiť. To znamená, že hrajú akúsi rolu policajtu, sudcu. Najčastejším dôsledkom takéhoto prístupu ale je, že jedna zo strán odíde z toho konfliktu ako porazená a bude cítiť krivdu, bude sa cítiť ukrivdená. Navyše to riešenie, ktoré pri rozsúdení sporu navrhne rodič, nemôže z dlhodobého hľadiska fungovať, pretože nezohľadňuje tie potreby detí, s ktorými vstúpili do sporu a naviac ich nenaučí, ako si ten spor na budúce vyriešiť sami. Takýto prístup vytvára závislosť na tom vonkajšom zásahu a nerozvíja u detí samostatnosť, kompetenciu nachádzania riešenia problémov a vytvára v nich alebo podporuje ten pocit bezmoci, že bez zásahu rodiča sa ten konflikt nikdy nevyrieši. Rodič by mal v spore detí zastávať rolu akéhosi mediátora alebo facilitátora či moderátora v prípade, ak sú deti malé a ešte nevedia príliš rozprávať. V ďalšej lekcii tohto minikurzu vás podrobne prevediem 6 krokmi riešenia sporu z pozície mediátora. Dám vám v ňom praktické tipy, čo môžete povedať v jednotlivých krokoch tej facilitácie konfliktu a upozorním aj na najčastejšie chyby, ktoré rodičia robia v tomto procese. Poďme na tretí kľúč. A to je, že konflikt alebo spor detí vám dáva vždy príležitosť nejakému rastu, k učeniu sa. Pokiaľ sa dokážete začať pozerať na konflikt detí nie ako na hrozbu alebo na niečo zlé, ale na príležitosť, tak konflikt vám totiž krásne poukazuje na to, čo sa vaše deti ešte potrebujú naučiť z tzv. Sociálnych zručností. Napríklad, ak prídete na to, že za konfliktom detí môže stať to, že jedno z detí nedokáže požiadať o povolenie požičať si hračku, tak ho za to netrestajte, nezahambujte. Pravdepodobne totiž ešte nemalo príležitosť sa naučiť, ako sa to robí, a koná impulzívne preto, že jeho mozog je ešte nezrelý. Namiesto toho
mu ukážte vo vhodnej príležitosti, to znamená mimo toho samotného konfliktu, alebo mimo situácií, kde už sú nejaké emócie, ktoré sú vypäté. Tak ukážte mu, naučte ho to, ako slušne požiadať toho druhého o požičanie hračky. A preberte s ním možné scenáre, ktoré za tým budú nasledovať. Čo robiť, ak súrodenec povie, že mu ju nepožičia. Trénujte s deťmi aj ďalšie užitočné zručnosti, ktorých zvládnutie vám pomôže potom predchádzať ďalším sporom. Napríklad schopnosť počkať. Počkať trebárs na to, kým mi ten druhý požičia hračku. A čo môže to dieťa zatiaľ urobiť, aby ho to čakanie nefrustrovalo? Preveďte ho tou situáciou. Naučte ho schopnosť obchodovať, to znamená ponúknuť niečo na výmenu, ponúknuť inú hračku namiesto tej, ktorú si chcem požičať od toho súrodenca. Naučte ho požiadať o pomoc toho druhého, navrhnúť hru, ktorú si s ním chcem hrať. Alebo ho naučte, ako slušne a bezpečne môže dať najavo svoj hnev, svoj nesúhlas, svoju frustráciu. Ďalší, štvrtý kľúč. Inšpirujte sa konfliktom a príjmite na základe toho preventívne opatrenia. To znamená, že vnímajte, čo vám ten konflikt hovorí a na čo vás upozorňuje, čo sa deje vo vašej domácnosti a čo môžete upraviť, prispôsobiť, aké pravidlá prijať, aby vám tam bolo lepšie a aby ku konfliktom dochádzalo menej často. Ukáže sa častokrát totiž v procese riešenia toho konfliktu, že je potreba prijať nejaké pravidlo. Napríklad, mladší súrodenec búra a ničí tomu staršiemu nejaké jeho stavby z lega. To je taký veľmi častý príklad. Príjmite opatrenie, v rámci ktorého vyčleníte tomu staršiemu súrodencovi nejaký bezpečný priestor, kde sa bude môcť pred tým mladším schovať, kde budú tie jeho stavby v bezpečí, kde tam, inými slovami, ten mladší nebude mať prístup, nedočiahne tam. Pokiaľ je to napríklad z praktického hľadiska vo vašom byte nemožné, tak musíte k tomu pristúpiť zase trošku inak a učiť toho mladšieho súrodenca rešpektovať nejaký vyhradený priestor, ktorý vyhradíte tomu staršiemu a ponúknite tomu mladšiemu nejakú alternatívu, čo môže robiť namiesto toho, čo mu vlastne chcete zakázať. To znamená, má potrebu búrať niečo, fajn, vyčlente mu stavby alebo stavebnice, z ktorých môže niečo búrať. A nečakajte, že bude takéto pravidlo akceptovať hneď po prvom vysvetlení a že ho príjme len tak, bez emócií, bez plaču. Bude samozrejme potrebovať vašu navigáciu v tom, ako si má poradiť s tou novou situáciou. A bude potrebovať vašu náruč k tomu, aby zvládlo tie pocity, ktoré sa s tým budú spájať. A posledný kľúč. Tréning robí majstra a opakovanie posilňuje. Čo to znamená? Trénujte, buďte trpezliví a opakujte. Všetci by sme si samozrejme prijali, aby naše deti boli čo najskôr schopné vyriešiť si svoje spory sami, efektívne a bez tej drámy okolo. Takto bohužiaľ s malými deťmi nefunguje. Ich mozog sa vyvíja postupne. Konajú preto, keď sú malé, hlavne impulzívne a nie sú schopné v konflikte komunikovať racionálne. Ruku na srdce, aj my dospelí často v konflikte strácame chladnú hlavu a nie sme schopní pozrieť sa na potreby toho druhého z nadhľadu, keď sa necháme pohltiť emóciami. Pravdepodobne nás to tiež v detstve nikto nenaučil. A preto to potrebujeme učiť svoje deti postupne. Opakovane im ukazovať, ako v konflikte komunikovať. Učiť ich načúvať potrebám toho druhého. Učiť ich sformulovať svoje požiadavky, prosby, hľadať spolu s tým druhým riešenie. Všetky tieto zručnosti sú ako svaly, ktoré tréningom zosilujú a upevňujú sa v tom mozgu. Takže berte spory detí ako príležitosť k tréningu
a posilovaniu týchto zručností, ktoré sa im budú v živote veľmi hodiť. A nie len to, ale čoskoro sa dočkáte aj vy toho vytúženého ovocia. A jedného dňa budete tichým a dojatým svedkom toho, ako sa vaše deti bez vašej pomoci krásne dohodnú na riešení sporu. Dajte mi vedieť, ako vy vnímate mojich 5 kľúčov k úspešnému zvládnutiu súrodeneckých sporov. A v ďalšej lekcii, ktorá prebehne naživo a budete sa môcť do nej hneď zapojiť a pýtať sa, vás prevediem práve tým procesom riešenia samotného sporu z pozície toho mediátora alebo moderátora. Ak vám je blízka rešpektujúca výchova a zaujíma vás viac tipov a inšpirácií, ako s deťmi komunikovať, aby vám to doma lepšie fungovalo, pozývam vás do facebookovej skupiny Rešpektujúca výchova, inšpirácia, zdieľanie. A ak sa chcete dozvedieť viac o mojej práci, choďte na web www.šťastnyrodič.sk.